V domove sociálnych služieb pre deti a dospelých v Šoponi Štrkovec sa konal ďalší ročník rybárskych pretekov pre mentálne postihnutých s názvom Zlatá rybka. Je to už jubilejný 10. ročník. Tak ako po minulé roky, aj tento ročník sa konal v súkromnom zariadení pána Františka Beňa na Štrkovci. Rybník pri Starej Pálenici sa nachádza v krajine nižných jazier, lesov a hájov. Hĺbka vody je 2,5 metra. Osádku rýb tvoria kapor, pleskáč, červenica, zubáč, sumec aj amúr. O 9. hodine sa konalo slávnostné otvorenie, ktoré zahájila riaditeľka Domu sociálnych služieb Štrkovec Mária Tótová. Priatelia, vážené dámy, páni, milí súťažiaci. Chcela by som vás privítať na jubilejnom 10. ročníku medzinárodných rybárskych pretekov pre mentálne postihnutých Zlatá rybka. Po zahájení súťažiaci zaujali svoje miesto a začalo sa s chytaním. Rybičky boli aj tento rok nápomocné a poslušne sa nechali chytiť na údicu. Zišlo sa tu veľa vzácnych hostí. Máme tu zastúpenie z Maďarska, z Rakúska, z Čiech. A z každého kraja Slovenska máme po jednom súťažiacom družstve, iba z Košíc sú dve. Čo jedno musí byť nesúťažné, pretože oni hovoria, že jednoducho prídu. Takže to sú takí veľkí naši priatelia a máme rado, že to berú tak neformálne. O tieto preteky je vždy veľký záujem, prekrásne prostredia, skvelá atmosféra. To je to, čo sem dnes prilákalo nielen súťažiacich, ale aj hostí. Myslím si, že v našich zariadeniach je veľa aktivít, ale táto aktivita v Šoporni je ojedinelá svojím spôsobom, pretože lov rýb sa neuskutočne nikde, a čo viem, tak ani v žiadnom kraji takéto podujatie neorganizujú. Je to naozaj zaujímavé, že ten čas veľmi rýchlo beží a že je to už 10. jubilejný ročník. Takže to znamená, že je to podujatie, ktoré svojou atraktívnosťou stále sem láka klientov zariadení sociálnych služieb a udržuje túto tradíciu každý rok. Radosť u súťažiacich vyčarila každá ryba na údici, či už malá alebo veľká. Ak by zlatá rybka skutočne existovala, zdravý človek by chcel od nej splniť 1000 želaní, no títo súťažiaci by chceli len jedno jediné. No určite by si želali to zdravíčko, šťastie, aby mohli byť, aby mali zdravé ruky, zdravé nohy, aby mohli žiť naozaj ten plnohodnotný život v tejto spoločnosti. No aj napriek tomu súťažiaci svoj handicap nevnímajú a žijú plnohodnotný život. Že oni sú šťastní a sú prajní, dobrosrdeční a majú také isté problémy a také isté želania a túžby ako aj my. Niektorí hostia sa podujatia zúčastňujú pravidelne každý rok, pretože im toto podujatie dáva veľmi veľa. Pobyt medzi klientmi je taký motivujúci aj možno pre nás zdravých ľudí, pretože je vidieť, že oni s veľkým takým entuziasmom chytajú tie ryby. Zdá sa, že nemajú žiadne problémy. Zdravý človek má stále niečo, proste stále ho niečo trápi. A zdá sa, že oni sú takí veselí a oddajú sa tomu v plnej miere. Súťaž to je súčasť života vlastne týchto klientov v našich zariadeniach. Je to niečo, ja keď sa my v domácnostiach tešíme na nejaký dátum v roku, že sa stretne celá rodina a prežijeme nejaké pekné chvíle. Tak toto myslím, že značí pre nich. A ešte my, keď sa toho zúčastníme a podporíme, to sme ako tí hostia, čo sa tešíme spolu s nimi a aby sme im dali najavo, že skutočne ich berieme, veríme v ich schopnosti a preto vlastne aj táto akcia. Takže myslím si, že je to veľmi významná a už aj na medzinárodnej úrovni, že vlastne oni majú možnosť poznať aj trošku tú inú kultúru, tak trošku len akože z toho pohľadu kamarátstva. Nemajú problémy v jazykovej bariére, oni sa vedia dorozumieť, oni sú veľmi vnímaví posunkami a všeliako. Takže je to niečo, na čo si človek musí nájsť čas aj pri tej našej robote, aby sme tu s nimi boli a potešili sa. Ženijné vojsko zo Seredia aj tento rok bolo pri organizovaní rybárskych pretekov nápomocné. Riaditeľka zariadenia si túto pomoc nesmierne váži a to nielen kvôli podanej pomocnej ruke, ale aj kvôli tomu, že ich prítomnosť klientov každý rok poteší. Na súťaž vždy pripravujeme deň pre touto súťažou stan, aby bol na také občerstvenie.
A takisto sme tu s kolegami si pripravili nejaké ukážky statické, dynamické, ktoré ešte v priebehu dňa vlastne deti uvidia, ale až po dochytaní, alebo teda po skončení súťaže. Klientom vojaci pripravili dynamické ukážky. Jednou z nich bolo aj zneškodnenie unikajúceho páchateľa a jeho zatknutie. Súťažiaci prišli do Štrkovca už deň vopred, kde na nich čakali takto prichystané stany. Aj keď uplynula noc bola chladná, vôbec im to nevadilo, veď už samotný takýto druh ubytovania je pre nich nezabudnutelným zážitkom. Včera večer sme prežili síce taký chladnejší večer, ale nádhernú atmosféru pri ohni, kde si klienti tak vyznávajú tie priateľstvá. Cítia sa u nás dobre, máme z toho veľkú radosť. A keď náhodou príde niekto nový, tak veľmi rýchlo zapadne a veľmi sa teší, že mohol prísť a veľmi dúfa, že príde aj na rok. Takže musíme si dávať veľký pozor, aby sme vždy pozvali tých, ktorí tak radi k nám chodia, ktorí sa k nám radi vracajú. Pre návštevníkov bolo pripravené občerstvenie a varil sa aj klasický kotlíkový guláš. A keďže ten sa tu teší veľkej obľúbe, varil sa až v dvoch veľkých kotloch. A podľa čoho boli vyberané prvé tri miesta? Prvé miesto je najťažšia ryba. Druhé miesto je najväčší počet ulovených rýb a tretie miesto druhý najväčší počet ulovených rýb. Tento rok už teraz ráno Domov sociálnych služieb Šoporňa Štrkovec chytil 6-kilovú rybu, takže možno nás už nikto neprekoná. Okrem toho, že boli ocenené prvé tri miesta, vecné dary čakali na všetkých súťažiacich. Víťazstvo v tejto súťaži nie je dôležité, oveľa dôležitejšie je radosť a spokojnosť v očiach klientov a organizátori sa už v týchto chvíľach tešia na spoločné stretnutie opäť o rok.